Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte pri mojej krátkej videorecenzii s takýmito vecami, čo mi poslali z Muničaku, zo stránky Muničak. Toto bola vlastne výhra v jednej súťaže, je to vlastne takýto nástroj, také kliešte so všetkými vlastne americké multitooly. Má to vlastne záruku 25 rokov. Je to vlastne taký zaujímavá vec, ktorá má niekoľko týchto vlastne oných funkcií. Predávajú to vlastne vo všetkých army shopoch. Majú to aj v Muničaku. Stránku link si nájdete pod videom. Vlastne predajne sa nachádzajú vlastne v Bratislave Vivo, bývalý Polštici center, a druhá kamenná predajna sa nachádza v Košiciach v Auparku, vlastne obchod Muničak. A ich e-shop vám vlastne dám na vlastne pod toto video. Toto je vlastne taký zápisník, kalendár, kde si môžem zapisovať vlastne veci. A ďalej vlastne tam predávajú všelijaké noze, lovecké noze a podobné. Tam mi dali aj takýto časopis vlastne, majú tam veľmi kvalitné značkové noze. Majú všelijaké značky od Kizliar, Cold Steel a tak ďalej. Majú aj kuchynské noze v takých tých stojanoch. Fakt kvalitné, oni aj brúsia noze vlastne v Muničaku. Tak vám určite odporúčam, pre milovníkov nozov, každý si tu nájde. Predávajú tam aj vzduchovky a všelijaké vlastne airsoftové, tréningové zbrane, oblečenie a tak ďalej. Ruksaky, batohy, majú tu fakt pekné noze, jak môžete vidieť. Všelijaké farby, cepely. Tak vám odporúčam pozrieť odkaz, ktorý bude vlastne pod týmto videom. Tam si už vyberete, akú kategóriu chcete. Tak si určite vyberiete, vidíte, že krásne noze tu sú. Len ja už nemám veľa času, lebo za chvíľu je tma a ponáhľam sa domov vlastne. Lebo sú zápchy a tak podobné. Tak čím skôr chcem ísť domov. A chcem ešte natočiť nejaké videá, tak uvidím. Natočal som ináč aj stránky, ak si pozriete celý môj YouTube kanál. Tak tam nájdete vlastne niekoľko videí stránok Muničaku, aj s odkazmi pod videom. Tak si určite pozrite. Fakt majú super veci, keby som mal peniaze, by som si kúpil. Majú aj strávu, adventúre menu, mre, vojenskú strávu. Majú army tyčinku, myšli a všelijaké takéto dobroty, ktoré vám môžem fakt odporúčiť. Energetický nápoj Muničak, tiež by som si dal, ale nemám teraz peniaze. A zadarmo mi nikto nič nedá teraz, v dnesnej dobe. Máte tu fakt dobré veci, čo sa týka vlastne vojenských a tak. Predávajú tam aj maskáče kvalitné, tak určite si vyberiete. Všetko bude pod týmto videom vrátane odkazu. Tak určite odporúčam pozrieť. Fakt majú tu aj kvalitné mačety, kukry, mačety Cold Steel a celé značky Zombie, Hunter a tak ďalej. Majú tu aj vlastne britvy na holenie, kto sa vie holiť s britvou. Majú tu aj vracie noze, kunaje a tak ďalej. Tak určite odporúčam, fakt kvalitné, superné noze. Ja som vlastne zberateľ a milovník, čo sa týka chladných zbraní, ako sú meče, samurajské meče, katany. Tak to by asi bolo všetko. Či je to video recenzii, tak vám ďakujem a odporúčam pozrieť odkaz pod videom. Majte sa pekne, ahojte, čaute.